Tento projekt začal pred 5 rokmi a začal mapovaním Bielých Karpát, mapovaním starých odrôd v Bielých Karpatoch. A postupne nadviazalo starostlivosť osád, výsadby a povedali sme si, že niekde tie stromy potrebujeme pestovať, produkovať, tak sme založili takto ovocnú škôlku. Milujem stromy všeobecne, krajinu a do tejto krajiny Bielých Karpát ovocné stromy veľmi pristanú. Proste je to taká krajina ovocných stromov, len tých ovocných stromov výrazne ubudlo a ubudli s nimi aj veľmi zaujímavé chute, ovocné chute, ubudla tá ovocinárska kultúra, tradícia. A tak to bola taká veľká motivácia, že potrebujeme niečo preto spraviť, pre to ovocinárstvo, pre záchranu starých odrôd, pre záchranu toho tradičného ovocinárstva. Sme taká malá partia, také najúžšie spoločenstvo, sme tak 4 a 5, niekedy 6 kamaráti. A zatiaľ je to všetko taká dobrovoľná činnosť, takže investujeme do toho nadšenie, čas, ale vieme sa tu stretnúť kľudne aj 10 a porobiť veľa roboty a pri práci nám je príjemne. Jeden nám pomôže s tým, že nám napríklad poorá, od druhého máme maštálny hnoj, tretí nám zabezpečí vodu, nejaké semená na vysievanie a my im napríklad ošetríme stromy, podarujeme sadenice ovocné, ovocie, takže buduje sa taká komunita na základe výmeny energie. Ja som tu prišiel pred 5 rokmi tiež náhodne na taký kurz permakultúrny, ale prirastla mi tu krajina k srdcu, tak som tu zostal a zobral som si do nájmu pôdu, o ktorú sa teraz starám, takže nevlastním tu žiadnu pôdu, ale mám ho v prenajme. A istým spôsobom som pritiahol kamarátov sem, ktorí spoločne tvoria tento priestor, tvoria sad a celú tú komunitu okolo ovocných stromov. Sad bol založený v 65. roku, ale posledných 25 rokov sad výrazne zarastlo viac ako 20 hektárov ovocného jabloňového sadu. Nám sa podarilo vyčistiť 12 hektárov. Prostriedky na vyčistenie zabezpečilo Bratislavské regionálne ochranárske združenie, lebo oni tú pôdu vlastnia ten sad. My vlastne sme takým užívateľom tých ovocných stromov. A podarilo sa nám tam dosadiť už viac ako 450 ovocných stromov, vysokokmeňov. Zhromaždili sme viac ako 160-170 odrôd jabloní, hrušiek, sliviek, čerešní. A každý rok ďalšie a ďalšie odrody dosádzame do sadu. Takže sa postupne z toho stáva taká živá kolekcia starých ohrozených odrôd ovocných. Podarilo sa nám zorganizovať samozbery, 2 roky po sebe samozbery ovocia, organizujeme kurzy, vzdelávanie ovocinárske, workshopy, také dobrovoľnícke podujatia, kde prídu dobrovoľníci pomôcť do sadu. A potom sa nám podarilo založiť pred 2 rokmi ovocnú škôlku, kde už máme teda 2-ročné sadeničky, za 3 roky tie sadeničky pôjdu ďalej vysadiť. Takže škôlku ďalej rozširujeme na ďalšiu a ďalšiu pôdu. Počase to nabere aj ten komerčný charakter, že vlastne sadenice sa budú predávať ľuďom, ktorí majú záujem práve o také kvalitné, dlhoveké stromy pestované bez chémie. Chodím po krajine, vždy si vytipujem nejakú zaujímavú krajinu, ktorá je bohatá na výskyt starých odrôd a predpokladám, že tam vlastne budú tie ohrozené odrody. Napríklad vyberiem si Mijavské kopanice, vyberiem si Štiavnické vrchy, vyberiem si časť Bielých Karpát. Jednoducho, kde to ovocinárstvo malo tradíciu, tam chodím po záhradách, komunikujem s miestnymi ľuďmi a pýtam sa ich, čo to je za hrušku, čo to je za jabloň a povedzte mi niečo o nej. A keď ju nepoznám, o to viac ma zaujíma tá odroda. Označím si ten strom, teda do nejakú GPS súradnicu si zapíšem a potom cez zimu, ak to stojí za to ten strom, tak cez zimu idem si po vrúble, po ten genetický materiál z toho stromu a snažím sa vlastne naštepiť ten strom, rozmnožiť, zasadiť do sadu, aby som sa mohol oň starať, aby som mohol pozorovať, aké sú tie plody, ako rastie ten strom. A keď som si istý, že to je niečo kvalitné, niečo, čo stojí za to, aby vlastne sa to dostalo ďalej medzi ľudí, tak to štepím. A štepím to a ďalej to posúvam tie stromčeky. Obec Bošáca mi pomáha, potrebujem zabezpečiť vodu alebo potrebujem nejakú pomoc s niečím, tak mi pomôžu, takže sú ústretoví. Zároveň sme vysadili už
3 hektáre sadu ovocného, čo je dosť veľa obecného, naozaj, že akože obec aj získava peniaze na to, aby vôbec sa sadilo, aby sa staralo o tie ovocné stromy. Takže je to tu celkom pozitívne a je to taká priechodná ochranárska činnosť, ovocné stromy a celkovo kultúrne plodiny. Nie je to niečo, že zakazujeme, ale práve že podporujeme to, čo tu bolo to tradičné, také to, čo ľudia majú radi. Je to niečo staré a každý v sebe má z detstva taký ten pocit, že ovocné stromy, ovocie do koláčov, voňavé mušty, voňavé sušené ovocie, je to niečo, čo je v nás, čo nám pripomína taký možno aj domov a preto je to taká priechodná ochranárska činnosť. Permakultúra pokladám mu za zdravý sedliacky rozum. Všetci sme veľkí odporcovia poľnohospodárskej chémie, takže robíme všetko bez chemikálií, nepostrekujeme, keď máme problém s vožkami, máme problém s tým, že máme napríklad méru hruškovú na malých hruškách, proste s tými akoby nepriaznivými organizmami, ktoré nám neprajú, tak sa vysporiadávame tak, že to nejako príjmeme, snažíme sa robiť opatrenia v podobe biopásov, kvitnúcich rastlín, tým, že tu vysadíme také štartovacie rastliny, ktoré nám naštartujú akoby tých predátorov. Potom využívame tým, že pokrývame pôdu zeleným hnojením, pokrývame pôdu kompostom, hnojom, nevystavujeme pôdu slnečnému žiareniu, takže veľa rôznych opatrení, ktoré vlastne sú permakultúrne. Takže bez permakultúry pokladám pestovanie skôr za priemysel, ako za starostlivosť o krajinu. Starať sa o rozláhlý sad ovocný, ktorý je veľmi členitý, si vyžaduje dosť veľa práce a zvieratá nám to veľmi uľahčujú. Tým, že vlastne pasú ten trávno-bylinný porast, udržujú sad taký kultúrny, nezarastený, zároveň je to aj produkcia či už mäsa, vlny, mlieka alebo ďalších zvierat, takže je to vlastne pridaná hodnota. A ako napríklad tento rok, že zmrzlo ovocie, takže vlastne z ovocia nebude žiaden pre nás prínos. Samozrejme, stromy si oddychnú, to je dobré, že si oddychnú, ale ľudia potrebujú jesť. A práve napríklad tie zvieratá dokážu trošku to vybalancovať, že máme nejakú tú produkciu zvierat. Dali by sa samozrejme pestovať ešte byliny, dali by sa pestovať huby, dalo by sa inak ešte zužitkovať tá pôda pod tými ovocnými stromami, ale zatiaľ sme pri tom ovoci a pri tých zvieratách. Počas zimných mesiacov robíme ozdravujúci harmonizačný rez na stromoch. Na jar škôlkujeme sadenice, štepíme, zberáme vrúble ešte počas zimy. Celé leto sa staráme o pôdu, okopávame, mulčujeme, robíme pinzírovanie na sadenicách. Potom prichádza jeseň, ale respektíve koniec leta, jeseň, tedy mapujeme staré odrody. Znova sa staráme o sad, je oberačka, na jeseň vysádzame, takže zberáme semená, zberáme byliny, takže je to taký celoročný cyklus. To nie je, že odtiaľ potiaľ, ale je to vlastne taký škôlkarský alebo sadársky cyklus, takže pre mňa to je úplne celoročne práca a postupne sa nabalujú ľudia, alebo teda kamaráti, ktorí sa pridávajú a z nejakej časti ich voľného času, lebo niektorí chodia do práce, tak prispievajú do toho. Sú to takí 3, niekedy 4 kamaráti plus nejaké dievčatá, takže sme tu taká skupina, niekedy sme 3, niekedy 5, niekedy 6 a je nás tu niekedy aj 8. Ale myslím, že už od tej jesene pokojne pre 4-5 chalanov už máme prácu, na ktorej si môžu aj zarábať sadením stromov, ošetrovaním, lebo záujem je veľký, len nemôžeme sa venovať len tomu komerčnému, lebo máme veľa inej práce, ktorú potrebujeme spraviť dobrovoľne, aby sme mohli niečo vytvoriť. Minulý rok bola pekná úroda, tak my sme to tak odhadli, že bolo v sade asi vyše 400 až 500 ľudí, čo si prišlo obrať jablčka. Takže zásobujeme pomerne dosť veľa ľudí jablkami, keď je úroda. Tento rok úroda nie je, lebo jednoducho príroda rozhoduje, nie my, keďže nechceme ovládať tú prírodu akoby, ale tak necháme sa tak unášať. No, nie sme z toho nadšení, ale proste nadávať nám nepomôže. Je také čínske príslovie, že najlepší čas na vysadbu stromov bol pred 20 rokmi, lebo už by boli pekné, veľké, ale druhý najlepší čas je práve teraz. Takže na jeseň treba vysadiť stromy. Netreba z toho robiť nejakú vedu, treba poznať zo pár nejakých takých zákonitostí prírodných, ako sa postarať o ten strom. A ten strom môže byť práve pre tých našich potomkov
akoby sadíme stromy vlastne pre ďalšiu generáciu. Takže vysádzajme stromy a ovocné, to je fantastické. Aspoň tak maličko môžeme spraviť pre životné prostredie, pre prírodu, tou výsadbou stromov a inšpirujme ďalších ľudí. A verme, že ten vývoj planéty ľudstva je taký, aký je, není dobrý ani zlý, ale treba sa ako pričniť k tomu, aby to bolo lepšie.